Banky. Pozrite sa, s kým mám zmluvy. S bankami, nebankové inštitúcie. Áno? No nie. Pretože tu sú mandantné zmluvy o zastupovaní. Vy ste povedali, že pôžičky u nás sa nedostávajú. Tak poprvé pôžičky poskytujem aj ja z vlastných financií, z vlastných predložím zmluvy a klientov. Dobre, mňa zaujíma ten importér. Importér vás nemusí trápiť teraz. No teraz ste vravili, že viete zohnať importéra alebo zohnať auto. Nezohnať. My máme zmluvy, 100 000 korún lacnejšie. Máme zmluvy, aj dohody. S koľkými importérmi máte zmluvy? S rôznymi. Koľko ich je? To nie je podstatné. Však ja nie som teraz vyšetrovateľa. No, teraz máme rozhovor. Ja chránim svoju osobu a svoje meno pred tým, čo ste urobili. Dobre, ale vy tvrdíte, že sme vás očiernili. Jasné, že ste ma očiernili. A že za všetkým, čo ste povedali, si stojíte. Ale jasné, že... Takže sa vás pýtam, koľko je importérov na Slovensku? Je ich dosť. S ktorými sa podpísali? Odpoveď je dosť. Čiže nechcete povedať, koľko? Nie, na čo? Na čo máme na kameru odpovedať kto? Toto je podľa vás dôkaz vieryhodnosti toho, čo vám Nie. Vieryhodnosť je to, pane, že na to všetko mám zmluvy a každý jeden obchodný partner, ktorý je v katalógu, pane, dal som to pozrieť, kde je, neexistuje, aby bol uvedený, keby to nebola pravda. No tak sa pozrime. Čiže ešte raz sa vás opýtam, koľko je tých importérov, ktorí dovážajú? To nech vás netrápi. To nech vás netrápi, koľko je. Už tam mať odíďme na bok. Nie, ja sa... Ale my máme s predajcami aut rôzne zmluvy, nielen s importérmi. My teraz nebudeme hovoriť o autách, my teraz budeme hovoriť o tzv. Falošných zľavách. Ja sa bavím o tých zľavách, ktorí vravíte, že my sme vravili, že sú falošné. Preto sa vás chcem pýtať... No nemôžu byť falošné, pane. Ako môžu byť falošné? Moment. Povedzte Každá mi, jedna... je tých importérov. Vy sa nestarajte, koľko importérov, aký. Ja to podložím polície. Jedno som vám ukázal, mudrujete. Ja nebudem predsa s vami rozoberať tieto veci. Pozor. Ešte raz. Každá jedna spoločnosť, ktorá je v katalógu, je na základe... Moment. Je na základe čoho? Prihlášky. No nie, moment. Tu nie sú to... ukazovať triangel a tieto... Jaké triangel? Obchodný partner, kde máte zľavy a tak ďalej. Nebude v televízii niečo také, lebo toto pôjde napríklad v Markíze. Alebo v Jojke teraz, čo preberáme. Aby videli, ako sa snažíte celý ten rozhovor odpingpongovať kade Ja som sa vás pýtal... Ja som vám odpovedal. Alebo koľko importérov... Nezaujímajte sa, koľko ich je. Kúpte si členstvo a požiadajte o automobil. Potom budeme s vami jednať. Vy nie ste člen. Ja si musím kúpiť členskú kartu. Ale však to je len pre členov klubu, pán Urbanči, tieto služby. Vy tvrdíte, že TA3 očiernila vaše meno. Jasné, že. Že všetko, čo tvrdíte, je pravda. Áno. Tak ja sa vás len pýtam, koľko je importérov, s ktorými... Nech vás nezaujíma, na to máme tu zmluvy. Ale to nie ste... Ale pán Urbančík, o auta už nerozprávajme. Keď som povedal, že jeden prešovský podnikateľ prišiel si 8 aut vybrať, kde má priemerné 100 000 zľavu. Ale ja vám to môžem povedať, jak toto je. Není problém. Koľko je tých importérov? To nech vás nezaujíma. A prečo mi to nechcete povedať? No pretože poďme k ďalším veciam, to na to nie je čas. Nechajme do veci dojsť v skutočnosti to, čo treba. Povedal ste, že... Mne ste nič neukázali. Počúvajte ma, ja vám nemám čo ukazovať. Počkajte. Vy ste tu rozprávali o nejakom 24 000 členstve, ktoré vraj nevidú, že tieto zľavy neplatia. Počkaj. Takže vráťme sa k veci, že ste hovoril, že v tom katalógu sú spoločnosti, ktoré nedávajú zľavy, že sú vraj. Vy ste použili doslova v tom komentári, Šimon Petrovi, že falošné zľavy, ktoré neexistujú. Áno, my sme zisťovali tak teraz počúvajte ma. 10 partnerov, není ich 1000, je ich 10. Ale v Košiciach na a to je v poriadku, to sa môže stať. Tak ako, nehnevate sa... No pretože sa to stane z dôvodu aký? Nový majiteľ, alebo majiteľ sa rozhodol zľavy nedávať. Ale pozor, každý jeden, no tu sa pozrite, máme ich 1000. Každý jeden, náš obchodný partner, podpísal zmluvu. Ako by som ja mohol, no dobre, ako by som ja mohol uviesť v katalógu, keby to nebola zmluva, pane, opečiatkovaná, že? Takéto zmluvy môžem si urobiť aj ja s opečiatkom? donáškovými službami a nielen s donáškovými službami, pane. Napríklad máme veľkoobchodnú cenu polných môd, prečo netočíte? On nech vypne ten telefón, keď je človek na úrovni investigatívny novinár. No, počúvam vás.
To predsa tak nejde, aby on viedol rozhovor, darmo je redaktor, tak on chce, jak jemu vyhovuje. Nie. Takže vážený, táto kamera sníma, to je moja. A tento záznam pôjde do inej televízie. Aby videli, ako redaktor sa snaží obhájiť jeho darebáctvo, ktoré urobil tu za týmto stolom s predošlým kamerám. Pretože zavádza, špiní klub a moju osobu. Keď mu ukážem, že tu sú zmluvy so spoločnosťami, len o úveroch, koľko ich je, takisto o ďalších a ďalších veciach, ktoré tu nás sú, že mu chcem ukázať stovky zmluv s našim partnerom, poviem sa, môžem robiť sám. To povie jeden investigatívny novinár, ktorý by mal pravde prísť na to, pretože Sherlock Holmes by to tak neriešil. On by na všetko si našiel čas a vyriešil a zistil, či je pravda. Kamera sníma vašu úroveň, pán investigatívny novinár. Vy ste povedali, že môžete napísať a povedať, čo vy chcete. No to nemôžete. Pretože ak sa jedná o človeka, a o spoločnosť, a o rodinu, to vy nemôžete povedať, čo vy chcete. Prečo to netočíte, že? On ešte sa hraje aj s telefónom, pri rozhovore on telefonuje. Tam je, nie, vy nemôžete predsa, keď s niekým robíte rozhovor, a natoľko by ste mohli byť inteligentní, že by ste takýto rozhovor nenechali rušiť telefón. Pán Poli, ja som... Pán Urbančík, vy ste... Nie, ja som vám odpovedal, na čo odpovedal. Vy kto sa budete naťahovať s nejakým importérom aut. Ja zmluvy predložím. Ale mi povedzte, koľko tých importérov je? Moment, není to podstatné. Keď som povedal, s koľkým má bank... Podstatné, na to chcete, aby nerozprával pán Poli o nejakých reklamách. A toto je predsa reklama. Áno, normálne sa to vylučuje. Je ich niekoľko. Pán Urbančík, nerobte zo nás hlupákov. Je to niekoľko. Ale to nie je podstatné, pán Urbančík. Ale nie je podstatné. On chce vedieť, že kto. Nie, ja sa pýtam, koľko ich je. Pán Urbančík, nie je podstatné, na to mám zmluvy. Keď vám poviem, s koľkýma bankami, nebankovými inštitúciami mám zmluvy o poskytovaní úverov, to vás to nezaujíma. Keď vám... Aha, ale neviem. Vy ste sa zaoberali, že kto s autom, aké auta a tak ďalej. Pozor. No, lebo neviete dokázať. Ja vám dokážem. Nemáte zmluvu s žiadnym importérom, že by ste vedeli lacnejšie kúpiť auto 100 000 korún. Počúvajte ma. Viete to dokázať, to čo tvrdíte, lebo ste hovorili, že vás počierňujeme, tak vám dám priestor, aby ste mi dokázali, že pán Urbančík, vieme zohnať auto aj 100 000 lacnejšie, ale bežne to 20-30 000 a ja poviem aj, ktorí ľudia si nakúpili u nás na polícii. Točte. Takže ja na polícii aj zavolám ľudí, ktorí si tie auta od nás kúpili. Či 20 000 bolo rozdiel, či 30 000. Vy vravíte, že máte kontakty na polícii? Nehovorím o kontaktoch na polícii, o čo teraz správate? Čo vy ste úplne spadlo z višne? Ja som povedal, že mám kontakty na polícii. Čo ste povedali? Keď ma bude vyšetrovať polícia... Čo ste povedali, že policajti od vás kúpili auta? To som povedal. Ja som povedal, že dáme kontakty na polícii, nie na políciu, že ktorí ľudia si u nás kúpili takto lacnejšie auta. Ja to dokážem. Členovia klubu. Ľudia z polície? Prečo opakujete blbosti? Aby ste potom povystrihovali veci, preto som sa vás pripravil. No ja hovorím členovia klubu, ktorí si kúpili auta. A pokiaľ niekto bude vyšetrovať o klube niečo, polícia, prokuratúra, ja zavolám aj ľudí a dám podklady na to, že ktorí si napríklad ľudia aj takéto auta kúpili od nás s takýma cenami. Ja ich podložím. Čiže koľko je tých importérov na Slovensku? No to je nenormálne, že čo? Máme niekoľko importérov, ani vás to nezaujíma. Takisto som vám povedal, že máme rôzne dohody aj s predajcami aut. To nemusí byť importér. Áno? Takže o tom to nebudem rozprávať. Ale ja predložím mená ľudí, ktorí si takéto auta nakúpili. Moment, nie. Ešte budeme hovoriť o tom, že máme stovky týchto prírodov. Vy poviete, že to si viete vyrobiť. To si viete vyrobiť. Reštaurácie, hotely a tak ďalej. Vy si viete vyrobiť podklady na všetko. Vy si viete vyrobiť podklady na to, hej? Amiko s 10 000 korunami. Že? Ďalšia pizzeria späť a pravidelne s ďalšími peniazmi. Vy si vyrobíte všetko, čo treba. Na to sú prihlášky.